Kľúci, nasleduje taká vec, že keď vyťahnem toto, tak vy už budete vedieť, ale Marte musím vysvetliť, lebo sa môže tiež zúčastniť. Sú tu také veci, ktoré keď vás niečo k tomu napadne, tak prídete dopredu a poviete niečo, alebo zahráte, hej? OK. Čo neuvidíte, alebo nikdy nebudete počuť v programe o varení? Nejprve si těťátko opláchneme. Ježiš. Volám sa Čurko. A môj brat. Prezradím vám takový špeciálny recept. A jmenuji se Michal Suchánek a vítám vás v dnešním pořadu. A nebo tak ještě. Ruce vzhůru, smrdnutý kojote! OK, asi stačí, že? Co tam máš ještě? Mám tam napríklad, že názvy reštaurácií, kam by ste sa nikdy neišli nájsť. Mech Čurko. Dnes u Hitlera Eintopf za 38,50. Najhlúpejší neboli najsprostejší spôsob, ako umrieť. Ty vole. Ty vole, uhádni mě, Richarde! Drazí pozůstalí, loučíme se zde s naším Pustíme si partičku. Sledujte na Prima Plus vaše oblíbené pořady, filmy a seriály dříve než v televizi a bez reklam. Prima Plus je zábava pro celou rodinu.